Takže máme tu dneska takúto dvojkovú kupru. Robili sme na ňu takýto nerezový výfuk. Originál tu bola v podstate iba jedna koncovka na jednej strane, klasická taká oválna. Takže sme museli dorobiť výrez na druhú stranu, keďže si pán prijal 4 koncovky. Spravili sme tu takéto 4 nerezové vývody, 76. Zákazník si prijal aj klapku a bolo celkom ťažké vymyslieť, kde by sme ju integrovali, keďže tu je dosť málo priestoru celkovo okolo tlmiča. Takže sme to vymysleli tak, že sme poupravili tento koncový tlmič a v podstate klapku sme integrovali do ňoho. Tým pádom, keď je klapka zavretá, tak to ide týmto vedením do toho tlmiča a cez originálne komory to ide touto stranou von, čiže je to pekne utlmené a keď sa klapka otvorí, tak to ide priamo týmto vedením vonku touto stranou. Takže takto. Museli sme ten tlmič aj o niečo skrátiť, lebo on bol až niekde potadiaľto. Takže sme ho skrátili o nejakých 10 cm približne. Integrovali sme tú klapku do toho zadného tlmiča a takto nejako to vyzerá. Ešte si to naštartujeme, vyskúšame klapku, aký to má zvuk.